Mnohí nechápali, mnohí neverili, nikto netušil, že prečo som to spravil. Moje meno je Stano a spálil som svoju prvú knihu. Samozrejme, pokiaľ ma sleduješ už nejaký čas, tak vieš, že sa bavíme o knižke Dotyk draka. Dotyk draka je fantasy román, ktorý vyšiel 18.2.2018 a vydal som ho tak povediať na vlastné náklady. Že čo to znamená? No v podstate každú činnosť, ktorú bežne robí vydavateľstvo, som si spravil ja. Teda na mne samotnom bolo samozrejme napísanie knižky, ale následne vybavovanie korektúry, grafiky, zalamenia knižky, tlače, distribúcie a tak ďalej. Nechcem toto videjko nejako moc zdržiavať, alebo čo, chcem iba vysvetliť situáciu, ktorá okolo tej knižky priebežne nastala, a to je, že sa na knižku samozrejme začali zbiehať prvé recenzie. Samozrejme, dostali sa aj dobré, aj tie zlé, ale medzi nimi sa objavila spočiatku jedna, ktorá mi dosť utkvela v pamäti. Ja som v istom čase začal posielať svoju knižku na recenzie Bookstagramom. Bookstagram je Instagramový účet, logicky, ktorom daný autor číta knižky, následne ich recenzuje, debatuje o nich so svojimi followermi a podobne. Medzi týmto Bookstagrami som moju knižku poslal jednej babe, ktorá ma dopredu varovala, že pokiaľ sa jej nebude páčiť, tak to jednoducho povie. Spravím si samozrejme, veď rátam s tým, že tá knižka môže dostať pozitívnu reakciu, ale zároveň aj negatívnu. V tomto konkrétnom prípade sa tejto dievčine knižka nepáčila z x dôvodov, ktoré tu teraz nebudeme riešiť. V rámci recenzovania Dotyku draka sa však ku knižke zachovala maximálne bez rešpektu. Isté, môže sa objaviť v týchto kruhoch názor, že potom ako autor svoju knižku pustí do sveta, už nad ňou nemá kontrolu. Súhlasím s tým, nemám nad tým kontrolu, to neznamená, že reakcie späť sa ma nedotýkajú. A návrh toho celého, ako táto baba túto knižku skritizovala, zobrala stránku, vytrhla ju a spálila. OK. Tedy som si povedal, OK, akákoľvek konštruktívna kritika, ktorá z jej smeru mohla ísť smerom ku mne a mohol som si niečo zobrať, v tom momente zhorela spoločne s tou stránkou knižky, ktorú spálila, a ja som, priznám sa, priebežne na túto danú dievčinu aj zabudol. Blížilo sa ale potom vydanie mojej druhej knižky, ktorú som už písal s tým, že posunul som sa o x mesiacov až rokov teda od dopísania tej jednotky, teda chcel som tu nejakú úroveň svojho písania niekam posunúť, zobrať si veci, čo mi možno pri prvej knižke nevyšli úplne podľa predstav, zdokonaliť ich práve v pokračovaní, a teda začal som prezentovať pokračovanie Dotyku draka a teda knižku Muž z rodu vlka s tým, že ide o akúsi vylepšenú verziu, ktorá by mohla aj tým, ktorým sa jednotka nepáčila, uľahodiť. Aspoň chcel som sa o to pokúsiť. Pri celej takej tej myšlienke nahradenia tej mojej prvotnej knižky, na ktorú som samozrejme stále veľmi hrdý, mi v hlave skresla myšlienka. Čo keby som tú prvú knižku spálil ja sám? A ono veru, nerozmýšľal som nad tým nejako extrémne dlho, pretože hneď som vedel, že ľudia to možno na prvýkrát nepochopia, ale keď sa im k tomu dostane patričného vysvetlenia, tak uvidia tú vec z mojej perspektívy a možno to uznajú ako koniec koncov nie negatívnu reklamu, ale dobrý nápad na promo. Na začiatku leta som bol na rozlúčke so Slobodou jedného z mojich kamarátov a zhodou náhod sme tam mali profesionálneho fotografa, samozrejme tiež nášho kamaráta. A ja som už šípil, že presne táto akcia bude miestom, kde budem môcť tento svoj pyromanský zámer zrealizovať. Teda som si do ruksaku pribalil aj výtlačok Dotyku draka. Treba povedať, že tá knižka bola s napísaným venovaním pre človeka, ktorému sa už nemala šancu dostať, teda ten vytlačok mi nebolo ľúto nejakým spôsobom znehodnotiť. Presvedčil som túto Filipa, jeho Instagram vám vyhodím presne sem, robí fakt skvelé fotky, však mám od neho poskladaný celý svoj Instagramový profil, a spoločne s touto knižkou sme vybehli do lesa. Teraz sa určite pýtaš, že čo z toho vzniklo. Možno už vieš, čo z toho vzniklo. Z celého toho fotenia vznikli takéto pekné fotky, ktoré som sa rozhodol využiť ako propagovanie jednak svojej prvej knižky, ale zároveň som tak predpripravil ľudí na to, že chystám aj pokračovanie. Teda, celé to vzniklo so zámerom, že staré musí zhorieť na to, aby mohlo vzniknúť z popola ako Fénix niečo nové, lepšie. A teraz to ešte tak premostím na začiatok k dievčine, ktorá sa rozhodla moju knižku vehementne spáliť, aby ukázala, aká je strašne zlá. Moju vlastnú knižku si môžem spáliť len ja sám. Jo, vidíme sa.